Ahoj, ja som Luky Zajo a dnes objavíme niečo, čo už dobre vieme, a to, že umelá inteligencia už dávno nie je len vecou budúcnosti. Je tu medzi nami a mení svet rýchlejšie, než si vôbec uvedomujeme. Pripravte sa, pretože vám ukážem, kde všade nám AI pomáha a prečo sa jej vôbec nemusíme báť. A áno, možno nám ešte kávu nevyvára, ale už dnes robí veci, o ktorých ste možno ani netušili. Predstavte si, že idete k doktorovi a namiesto čakania na termín o 6 mesiacov vám výsledok vyhodnotí počítač. AI dokáže na röntgenových snímkach nájsť malé detaily, ktoré by ľudské oko mohlo prehliadnuť. Je to ako keby ste mali super doktora s röntgenovým zrakom. Pamätáte sa na Supermana? No, tento AI doktor možno nelieta, ale na odhalenie zdravotných problémov je hotový šampión. A čo keď vyvíjame nové lieky? AI pracuje ako turbo nadúpaný chemik, ktorý skúma milióny možností za sekundu. Predstavte si to ako chemika na Red Bulle, ktorý nikdy nespí. A teraz si spomente na školu. Kto by nechcel vlastného učiteľa, ktorý sa venuje len jemu? AI vám dokáže prispôsobiť učivo podľa toho, či ste skôr žiak, ktorý potrebuje extra pomoc, alebo ten, kto ide učebnicou ako blesk. Je to ako mať vedľa seba učiteľa, ktorý nikdy nepovie prepáč, musím sa venovať inému študentovi. A keď prichádza na rad opravovanie esejí, AI je ako ten kamoš, ktorý vám okamžite povie, že ste spravili chybu, ale bez toho, aby vás unavil nekonečným kritizovaním. A čo deti? AI už pomáha dokonca aj pri detekcii vývojových porúch. Predstavte si, že máte robota, ktorý sleduje vaše deti a zisťuje, či ich vývoj prebieha normálne. Nie, nepredstavujte si Terminátora s detskými plienkami, ale skôr takého múdreho robota, ktorý môže povedať: hej, tu je niečo, čo by sme mali skontrolovať. A potom sú tu tie skvelé vzdelávacie roboty. Ako keby ste mali doma robota, ktorý učí vaše deti programovať tým, že sa s nimi hrá. Je to ako mať robota, ktorý pri hraní so stavebnicou povie: tak toto je algoritmus, kamoš. Firmy dnes využívajú AI na predpovedanie trendov na trhu. Predstavte si AI ako vešticu s kalkulačkou, ktorá vám povie, čo sa stane o 3 mesiace. Veštica namiesto veštenia z kryštálovej gule sedí pri obrovskej tabuľke v Exceli. A keď máte kopu dát, ktorým nerozumiete, AI je ako váš rýchly knihovník, ktorý vie presne, kde čo nájsť. Potrebujete analýzu miliónov článkov? No, ľudský knihovník by si už zháňal dovolenku, ale AI sa len usmeje a povie: nech sa páči, máte to hotové. Poľnohospodárstvo? AI monitoruje plodiny, zavlažovanie a všetky tie poľnohospodárske veci, o ktorých ani len netušíme. Predstavte si farmára budúcnosti, ktorý má v ruke tablet namiesto lopaty a sleduje, ako mu drony zalievajú pole. A doprava? Samoriadiace autá sú ako tie inteligentné vozidlá z akčných filmov, ktoré vás zvezú kam len chcete, bez toho, aby ste sa museli báť, že niekto pred vami zaspí na červenej. Čo teda získavame z AI? No, pre začiatok efektivitu. Predstavte si, že ste superhrdina, ktorý môže riešiť problémy rýchlosťou blesku. Áno, to je AI. Potom inovácie. Z AI prichádzajú nové možnosti a nápady, ktoré by nás predtým ani nenapadli. A napokon personalizácia. AI vám vie prispôsobiť všetko podľa vašich potrieb, či už ide o vzdelanie, zdravotnú starostlivosť alebo vašu obľúbenú playlistovú hudbu. Dnes sme objavili, kde všade nám už umelá inteligencia pomáha v reálnom živote. Dokáže naplniť naše predstavy z filmov budúcnosti skôr, ako si vieme predstaviť. Je ako lekár, ktorý má orlí zrak a identifikuje aj veci, ktoré ľudské oko nedokáže zachytiť. Naučí nás čokoľvek a vie sa jednoducho prispôsobiť komunikáciou študentovi alebo profesionálovi. AI dokáže využiť hromadu dát, ktoré máme k dispozícii, a spracovať ich v priebehu pár sekúnd. A nie len to, určiť trendy a predpovedať budúcnosť je teraz prístupnejšie. Možno ste si pomysleli, že sa vás to netýka, ale poďme do praxe. Na budúce si povieme, ako fungujú AI asistenti a dokonca ako si nejakých aj jednoducho vytvoriť. Som Luky Zajo a toto bola ďalšia časť série Objavuj AI. Počujeme sa na budúce, tak ahoj!